Dnes uslyšíte. A ja som prišiel na nejaký taký akože bod, že som nevedel čo ďalej, čiže to nebolo niekedy akože jednoduché. Ja som taký ten muzikant proste, čo dojde na koncert a akože dojdem tam 2 hodiny, ešte tam nikto není, prosto. Přesně si pamatuju tu větu, to má. Tak na něm musíme zajít ještě jednou někam. Tak som u vás bojúvač. No, tak. Som došiel za vami. Jo. Teda na moje narodky alebo deň po mojich narodinách si pamätám, skrachovala Skyrope Airlines, čo je naša slovenská akože aerolinka, čo bola. A ja som mal nimi letieť 1. septembra domov. A proste ostal som v tom Paríži, presne takto isto, volal som si s našimi cez Skype, proste, že úplne, že strese všetci. Toto bude brutálne. Potom si to nahrám na telefón a na druhý deň ako si to pustil, že no, ako, v pohode. Potom ako príde to úplne dno, že ty tak idem začať niečo nové. Mal som obdobie, kedy sme s mojou kapelou hrali 30 koncertov za mesiac a ja som sa už dostával do takého štádia, že presne už som bol tam v tom nechceš byť, že som sa začínal trochu nemať rád a dostala sa mi do života teda informácia o tejto púti do Compostely a ja som sa na ňu relatívne rýchlo vydal. Before it was cool. A akože vždycky som sa točil okolo takých tých srdcařských interpretov, ktorí prosto do toho hodne dávali svoje emócie a to ma zároveň na hudbe asi aj nemoc baví, keď je taká surovo, správňacky úprimná. Krásný dobrý den, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu Slyšíš mě? Dnešním hostem je skladatel, textař, zpěvák a producent Martin Harich. Můžete ho znát jako finalistu Československé Superstar, kde v 15 letech odstartovala jeho kariéra. Od roku 2011 vydal celkem 7 autorských alb. Za zmínku taky stojí účast v semifinále britského X-Factoru, moderování hudební relace na televizní stanici Očko, účast ve slovenské verzi Tvoje tvář má známý hlas a taky složení hudby k muzikálu The Christmas Carol v USA. V neposlední řadě absolvování poutě do Santiago de Compostela. Ahoj Maťo. Ahoj. Ahojte, čaute, pozdravujem. Normálne ma to tak zarazilo, lebo vy ste povedali, že slyšíš mne, ale my sa aj vidíme. Áno. My sa aj vidíme. To bol trošku podraz. Akože. Kebyže som vedel, tak si zoberiem košuľu. No veľmi rád som, že som tu s vami. Ďakujem za nádherný úvod. Bolo to akože, vidím, že tam máš hodne modrých srdiečok v poznámkach, tak z toho mám veľkú radosť. Si sa pripravil, počúvaj. Si to prewikipedioval. Ano, tak oba dva, no. Tak. Ty jsi v letošním roce oslavil své jubileum, tak pojďme trošku zaspomínat na tvou dosavadní cestu, jak vzpomínáš na své začátky, co se týče Superstar. No, tak to je veľmi dobrý začiatok. 15 rokov, polovica života dozadu som sa teda prihlásil do Československý Superstar, mal som vtedy 15. Alebo vlastne 14 ešte predtým, ako to celé začalo. A spomínam na to super, akože vyvíja sa to počas života, že ten môj názor aj všetko, akože s odstupom času človek ako analyzuje. Ale spomínam na to skvelé, akože tá samotná súťaž, to celé okolo toho, môžem teraz už povedať, vlastne po tej 30-ke, že to považujem to za takú dividing line v tom živote mojom, že to tak ako rozdelilo, alebo rozdeľujem ten svoj život na tých prvých 15 rokov pred a tých druhých 15 po. A akože je to dosť mi to zmenilo život v tomto. Je něco, co ti tahle soutěž dala, ba naopak vzala? A můžeš srovnat Československou Superstar a britský X-Factor? Dala mi a vzala mi práve túto rozdeľujúcu čiaru, že je to taký ako milník v mojom živote. S tým, že ja som reálne skoro vedel, akože, že čo chcem robiť. Mal som to naozaj, že tak ako od malého chlapca, že tá hudba ma neskutočne bavila a išiel som si za tým, akože zubami, nechtami a hlavne vytrvalosťou. A mne sa stala taká vec vďaka tej súťaži, že ten cieľ prišiel relatívne skoro. Čiže to je niečo, čo mi to zároveň dalo, ale zároveň aj vzalo, lebo keď som teda v 15 zrazu robil to, čo som chcel, ako keby, tak to mnohým ľuďom trvá mnoho dlhšie. Určite. A ja som prišiel na nejaký taký akože bod, že som nevedel, čo ďalej. Čiže to nebolo niekedy akože jednoduché. No a dalo mi toto, že
so všetkým, čo to prináša aj obnáša, lebo samozrejme o tom sa možno budeme baviť, tá súťaž má aj nejakú nálepku a ako zrazu si ten chalan zo Superstar a musíš tým ľuďom dokázať, alebo teda ja som chcel dokázať to, že vlastne to naozaj myslím vážne s tou muzikou, že to nie je len nejaká reality show a teda, alebo spevácka súťaž. A to vtedy vlastne zároveň začína tá práca, že naozaj, keď to skončí, tá showka, tak už je to prosto len o tom, že robiť dobré pesničky, cestovať hore-dole, snažiť sa obklopiť správnymi ľuďmi, písať, vydávať, padat na zadok, stávať. A já si myslím, že je strašně důležité, kým se obklopíš, nebo kdo ti přijde do té cesty a může ti něco předat. Víš, jako, že máš kde čerpat. To podle mě je hodně důležitý krok a ne vždycky se to třeba povede každému. Že třeba potká ty správné lidi zrovna v ten daný moment, kdy potřebuje, ale vždycky říkám, že všechno přijde časem, takže důležité to nevzdát jít si dál jako za těma svýma snama. No. Ono, ja som ich už mal, lebo môj otec stál za mojím chrbtom po mojom boku. On teda bol muzikant, čiže tam to považujem za, teraz keď sa bavíme o všetkých, že vynecháme všetkých ľudí z branže, ktorých som stretol po tej ceste, tak ja považujem za ten naozaj základ tú rodinu a to akože som vždycky vlastne ja mal za sebou, že prosto naši sa majú radi, sú zdraví, prosto majú sestru, vždycky, mám svoju sestru, ktorá proste vždycky tá rodina stála za môjim chrbtom a už len to, keď už akože odmyslíme od všetkých tých ľudí, ktorých stretneš po tej ceste a už sa na teba pozerajú ako na produkt, nejako na človeka, na ktorom záleží, akože tak inak ľudsky, tak už len to je, že úžasný background a úžasné šťastie a akože tá runway je prosto skvelá. Ty základy tam byly. Jo. Ty základy bylo odkud startovat, to je strašně fajn. Takže toto považujem za veľkú výhodu moju, že som toto mal. No. Pamatuješ si úplně na ten první moment, kdy jsi si uvědomil, že chceš být hudebník? Ty jsi říkal, že tvůj taťka tě vlastně k tomu jakby přivedl, nebo že tě v tom podporoval? Tak kdo byl jakoby ten, kdy jsi řekl, jako, že jo, chci být třeba jako on, nebo... Bolo to tak, že ako malé dieťa ja som mal vždycky také obdobie, že som sa pre niečo nadchol strašne moc. Prosto to bolo, že 2-3 mesiace, neviem, niečo all in, ďalšie 2-3 mesiace niečo all in a pri tej hudbe to tak ostalo a baví ma to doteraz. A môj otec hrával v takej tej kapele, že plesy, svadby, zábavy, prosto, klasika, také, čo už dneska vymierajú. A ako keby sem tam ma zobral so sebou, tak akože v piatok si zaspievať niekde, tak ale vždycky som musel byť o 10:00 už doma, čiže tak akože do prvého kola, zaspievať nejaké pesničky. A vtedy som si tak akože uvedomil, že toto ma veľmi baví a tá hudba, že to vo mne robí nejaké tie motýliky. Takže som s tým takto párkrát bol a potom prišlo takéto, že chcem písať vlastné pesničky, to už sa trošku rozchádzalo s tou kapelou, ktorá prosto hrala do tanca a založili sme si s mojim klaviristom, kamarátom, spolužiakom zo základnej školy svoj prvý projekt, svoju prvú kapelu a potom to už akože vyšlo. To je super. Jo, fajný. Kdo byl tvůj hudebním vzorem? Přeci jen si začal, jak jsi zmiňoval, ty texty psát už brzo, tak jestli máš někoho? Bolo ich mnoho a som za to celkom rád, lebo ako sa hovorí, že nie je úplne zdravé mať len jedného takého akože super massive idola, za ktorým akože si ideš, že, lebo potom sa to vie ako keby zhupnúť do toho, že ho ako kopíruješ. Ja som ich mal dosť. A samozrejme sa to vyvíjalo. Prosto na začiatku som mal moc rád Robbieho Williamsa. Úplne na začiatku, keď som ešte nemal zmutovaný hlas, tak som počúval hodne babské speváčky, lebo to sa mi akože dalo spievať, lebo však až keď sa mi zmenil hlas na taký ten, že to bolo tak v 13-14, že sa ti ten hlas tak zmužne, tak potom som ako začal spievať chlapských interpretov a počúvať akože presne Robbieho. Počúval som Miku, to bol taký akože boom, ak si pamätáte, on mal také akože riadne známe pesničky. Potom prišla takáže Coldplay doba, to ma drží doteraz svojím spôsobom. U2 samozrejme, lebo to je vlastne Coldplay pre generáciu môjho ocina, čiže v podstate ako podobné. A akože vždycky som sa točil okolo takých tých srdcařských interpretov, ktorí prosto do toho hodne dávali svoje emócie a to ma zároveň na hudbe asi aj najviac baví, keď je taká surovo správňacky úprimná.
Já si myslím, že ty to i vyzařuješ na těch svých koncertech, že to tam máš, víš, že já jsem tě teda viděla 4krát. 4krát, letos, poprvé 4krát. Já 2krát. Jo. Okay. A opravdu každý ten koncert, ty jsi strašný živel, prostě to přijde úplně wow, ale zároveň umíš jako zpomalit a umíš to těm divákům předat, víš, že umíš dát ten pocit, jo, tak jak ty si říkáš, že tam přišly ty motylky v břichu, já mám pocit, že ty to umíš i předat dál, jako tím, jak působíš na ty lidi, za mě skvělý, jako koncerty super, všechny 4 a já pevně věřím, že taková ta podstata toho, když někdo něco dělá jako s láskou a opravdu to dává maximum, tak je strašně o to ještě krásnější, že to mi předat dál, víš, že to odcházíš z toho koncertu, říkáš si, tyjo, to byl úplně živel, jako, jo, že víš, já jsem si představila, ty jsi teďka vystoupil na ten, my jsme byli vlastně někde na Slovensku, poprvé jsme tě viděli. Ano. Ne, v Bratislavě ne, my jsme byli poprvé. Aha, to my v kúpeľoch, Trenčianske teplice. Tak. A přesně tam. A já si pamatuju, že jsi vyšel na to podne. Já si tě samozřejmě matně pamatuju i ze Superstar, ale tak nějak jako vím o tvém jméně a možná jsem tě viděla na nějakých koncertech i tady, ale nějak jsem to asi nezaznamenala. Když jsme byli tam, tak si pamatuju, jak se tam vyběhl v tom svým klobouku a najednou bum úplně. A já, tyjo, říkám, hustý. A přesně si pamatuju tu větu, to má. Tak na něj musíme zajít ještě jednou někam. Tak jsem u vás bojovač. No, tak. Jsem došel za vámi. No, takže takže věřím, že ty lidi si umíš získat, protože já jsem třeba právě byla i tady kousek od nás, v Moravskoslezském kraji na koncertě a pro mě bylo vidět, že ty lidi tak jako stojí a ty tak pojďte za náma, pojďte a najednou tam prostě bum, všichni před pódiem tancovali, bylo to skvělý, no. Takže myslím si, že to tam umíš dát, no. A o to ještě víc za mě, když jdeš mezi ty lidi, prostě si to tam, to vypadá, že končí koncert a Maťo najednou přijde mezi lidi a si tam jede tou kytarkou, jakože pohodička, to je skvělý, no, tyjo. Áno, ako toto je, že pre mňa veľmi dôležitá vec, a možno sa k tomu akože tiež dostaneme v rozhovore, ale bolo ako keby nájsť nejaký taký ako pokoj, s ktorým človek prosto príde na pódium. A to je niečo, čo sa nedá naučiť nikde. To je prosto len to, že to človek robí tak dlho a ja nejakým spôsobom vždycky si spomeniem na slova môjho kamaráta, ktorý presne po tej Superstar prišiel k nám, on mi tak akože na začiatku radil a hovoril mi, že kade ísť, kade nie. Však vo výsledku som 15 rokov, akože hej, že to je akože sopliek decko. A vždycky som tak ako počúval, čo mi hovorí a keď skončila tá súťaž, tak mi povedal, že no a teraz začína to, že teraz to tak pôjde pomaly. A prosto si niekde, akože na tej krivke, teraz sa tam nejako budeš musieť udržať a vrátiť sa a potom zase výjsť naspäť. A je to presne to, že ten čas sa podľa mňa nedá okašľať nejakým spôsobom, že keď človek robí niečo dlhšie, tak získa v tom takú akože pokoj. A to je pre mňa, že niečo, na čom rád staviam aj tie koncerty, že už si nejak nelámem hlavu z toho, že tu námi teraz ako ujde nejaký akord, však vždycky niekomu, proste nikdy to nie je dokonalé. Si to ty, prosto. Určite. A ono sa to ľahko hovorí, ťažko sa to možno ako tam dostaneš hlavou, ale nejakým spôsobom som veľmi vďačný, že ako je to cesta, ale ako mierim k tomu. A keď mi to takto povieš, že to cítiť, tak to som vždycky rád, lebo v nejakom bode som si povedal, že nebudem sa brať až tak vážne a to je niečo, do čeho sa ako musíš dostať asi iba časom. Já si myslím, že to je těžké se nebrat jako vážně. Víš, ještě když víš, že vystupuješ před nějakým davem lidí, že tam třeba přijeli právě na tebe, býváš jako, teďka se asi bavíme možná o tom, že ještě býváš nervózní tím pádem, než jdeš jako na pódium, že to tam jako furt je, jako nějaký ten... To je zase ten druhý extrém, hej, teraz som tu popísal nejaký stav, ktorý akože, v ktorom sa mi dobre hrá, ale on napríklad nevždy vie prísť, ja len ako sa snažím vždycky maximalizovať, keď idem niekde na koncert, to, aby som bol akože nejakým spôsobom najviac v pohode a to sú akože úplne niekedy až také veci, že ideš si skôr láhnuť večer. Alebo napríklad dáš si 2 hodiny rezervu, aby sa mi nestalo, že príjem na koncert prosto 10 minút pred začatím, lebo vždycky sa niečo pokašle. Vždycky. Prosto zlomí sa ti kábel, vybe sa ti baterka a chalani sú chorí, proste nejde počítač, zmrzne čokoľvek. Hej, my to tady známe, že jo? To je vždycky tak. A to je, neviem, či poznáte tie letecké katastrofy, ja to strašne akože rád pozerám, milujem lietanie a na druhej strane mám, že zjedené všetky tie letecké katastrofy. A to je presne, že séria malých vecí,
ktoré sa pokazia. A ako za mňa je strašne super tomu nejakým spôsobom predchádzať tými tiež malými vecami, ktoré akože dáš do poriadku. No. Jo, takže jdeš dříve spát, vyjdeš o 2 hodiny dřív, aby ste ja som taký ten muzikant proste, čo dojde na koncert a akože dojdem tam 2 hodiny, ešte tam nikto není prosto. A zase akože radšej si tam prosto vypijem čaj a nasajem to miesto, aby ako prosto dojsť tam v tom zmetku, no. Že... Já si myslím, že to je možná fajn pro ty pořadatele, protože si řeknou, jo, super, je tady, víš, že máš někdy strach, protože já znám naši D1, tady krásnou. To je pravda. A kolikrát se fakt zasekneš. Jako... Tá niekedy, akože tá vie pokaziť aj tú rezervu tých 2 hodín. To sa mi stalo tento mesiac. My si dali 2 hodiny rezervu a aj tak sme prišli hodinu neskôr do Prahy, lebo prosto D1 piatok, no. Jo, je to tak, no. Ale počkaj, ešte veľa, čo sme sa bavili, také akože zaujímavé, teraz úplne my som akože stratil niť, ale asi sa k tomu dostaneme. Pýtal asi sa, že či som nervózny nejakým spôsobom. Áno, lebo na tej druhej strane tohto, čo som tu popisoval, že sa snažím ako si to tak ako predprihriať, aby som bol v kľude, tak na tej druhej strane je to, že podľa mňa je mnoho ľudí, ktorí si povedia, že teda, že ja už nemám trému, že proste nie som zodpovedný a to je ten druhý extrém, do ktorého sa tiež nechcem dostať, lebo podľa mňa ako ľahostajnosť pri tejto práci tiež není fajn. Vždycky je čo pokaziť. Vždycky. A to je také, že tí ľudia prídu na ten koncert a ako ísť tam ako salamisticky tiež není úplne, že dobré. Čiže som niekde v strede, mám takú zdravú zodpovednosť, si myslím, že niekedy sa mi akože aj roztrasú ruky, hej, že prosto, že toto by som nemusel pokaziť a vtedy viem, že je to fajn, že záleží mi na tom prosto, lebo keď ti na niečom záleží, tak... Je tam ta pokora pořád. Si z toho nervózny, chceš to najlepšie. Chceš jim předat to nejvíc, no. Chceš to do seba najviac. A možná právě proto, když se ti jako v hlavě honí ta myšlenka, tyjo, už tak jsem tam dojel pozdě, třeba zrovna jsem to dneska nestíhal, víš, jakože potom o to víc jim chceš dát a zároveň si více nervózní, jako si řekneš, tyjo, ne, pojďme, dneska to tady jako vyhecujeme a dáme to tu. Ale jak říkám, jako já teda jsem byla 4krát na koncertě a za mě vždycky to bylo skvělý, jako vždycky tam bylo nějaká špetka navíc něčeho, takže super. Ďakujem. Mě ještě napadlo právě k tomu koncertování a celkově k hudbě, ty hodně věcí zpíváš v angličtině. Měl jsi někdy s angličtinou problém, nebo to bylo vždycky v pohodě? Stále som mal. Stále, akože nikdy nezabudnem na slova mojej profesorky na Gimply, ktorá mi povedala na maturite, že dobre Martin, 3, ale nikomu nepovedz, že som ťa učila. A teraz som ju stretol pred rokom niekde v obchode. Bolo to strašne milé, niekde pri pokladni v Tesku a prosto prišla za mnou s tým, že no čo, bola ti tá angličtina na niečo, že je taký tým učiteľským, ja som sa strašne smial. A mala pravdu, no ako mne nikdy angličtina nešla akože z knižky, no. Skôr presne som v tomto bol ten typ, že som sa hodil medzi tých ľudí na tých cestách a zrazu si musel rozprávať a akože neviem, či je to úplne cool, ale za mňa to bola veľmi účinná metóda. Prosto asi tež vyzkoušel. Plávaj. On má pravdu, protože já jsem ve škole taky strašně bojovala s angličtinou a když jsem měla psát nějaký test, kde jsem měla, nevím, doplnit něco vůbec, jako to jsem byla schopná mít i 4, ale jakmile jsem měla mluvit, tak to nebyl problém. Já jsem byla schopná jako odkecat všechno, takže já jsem naštěstí měla maturitu ještě v tom, že se jenom povídalo, že jsem si vylosovala otázku, takže to byl, jak jsem dostala za 1. Ale jako opravdu i v tom čtvrťáku, tak v té fázi, kdy nám dal tu písemku a měla jsem přemýšlet, tak prostě ne, jako povídání dobrý. Ale je to, jak říkáš, já jsem totiž byla hozená taky tak nějak, já jsem pracovala v létě v Anglii, my jsme jezdili jako brigády jako letní takový a byli jsme sice Češi taky pořád u sebe a Slováci právě s kamarádama, ale zároveň člověk tam musel fungovat s těma Angličanama, takže se hodně jako naučil. No. A myslím si, že to je nejlepší takové vhození do vody a funguj. Nauč se. Presne, že použiješ trošku energie, nejaké tieto talianské gestá. Jo, ale je to tak. A prosto vybavíš, čo cítiš. Je to tak, no. Ako nedá mi nepovedať, že mne teda hodne pomohla púť do Kompostely v tomto, lebo to je presne miesto, kde sa stretávajú ľudia z celého sveta a mnoho z nich není native speakers, čiže prosto sa iba snažia dohovoriť tou angličtinou. A to bol pre mňa
presne taký ten mesiac prvý, že som odišiel sám nikde a musel som rozprávať, ale zase bolo skvelé to, že nebola to úplne možno ako ty, keď si povedala, že si bol v tom Anglicku, čo je akože podľa mňa náročnejšie, lebo oni majú ešte ten prízvuk, že ktorému musíš, akože ja keď som potom prišiel z toho Španielska alebo neviem kde do toho britského X-Faktoru a začali na mňa rozprávať tým britským prízvukom, tak som mal pocit, že sa učím nový jazyk, ale toto bolo také jemnejšie, lebo však všetci tam boli takí, že sa učili tú angličtinu. Tí Španieli, oni ako in general nie sú proste takí akože nejaký brutálny speakery v angličtine, čiže som mal taký dobrý pocit, že nie som jediný, kto ako tak akože krkolo mne na to a práve, že paradoxne som si hovoril, že vlastne celkom to dobre ide. A to je právě to skvělý, že já jsem říkala, že spousta lidí od nás se i bojí mluvit anglicky, říkám, ale oni taky k nám přijdou, taky nám mít třeba na naší řeč, taky se učí. A spousta, já jsem byla dokonce i na výměnném pobytu v Turecku, kde jsem vlastně byla u rodiny a měla jsem taky vlastně mladou kočku, tenkrát nám bylo kolem 16-17 a ona byla ve fázi tak jako té angličtině tak jako já, takže to taky občas ruka noha, ale jako bavili jsme se, domluvili jsme se a za mě to je strašně super, jako, že ti to donutí, že si fakt svet, přesně. Tak dáva ti to tak akože taký med na dušu, že wow, že prosto bavím sa s človekom z opačnej strany sveta a je to super a tí ľudia častokrát, ktorí napríklad aj sú tí native speakery, tak oni ako väčšinou majú z toho radosť, že sa s tým môžu s tebou rozprávať, takže ako nikdy som asi nezažil, že by niekto raz vo Francúzsku, keď som sa po francúzsky snažil, hej, oni sú na to takí hrdí, že keď aby si rozprával ich jazykom, akože čisto, ale práve, že ako Angličania, no mne sa to asi nikdy nestalo, že by som mal nejakú negatívnu, hej, že by niekto nemal trpezlivosť so mnou, alebo tak. Že určitě ano. Toto. Jo, souhlasím. My jsme tady řešili tvoji hudbu v nějakých průběhu let, tak ty si už nějak naznačil, že jak se to celé vyvíjelo, že ty křivky byly nahoru dolů, to asi s tím se asi potká každý muzikant. Určitě věřím na tého cestě, ale vnímáš ty sám nějaký obrovský posun, nebo byl něco pro tebe zlom, kromě toho Superstar, kde to teda odstartovalo? Přeci jenom si vydal 7 alb a jak ty sám říkáš, už to vydá na 8 hodin poslechu. No. Tak asi, a to ako napríklad asi iba tie moje autorské veci, to ešte nerátam tej spolupráce, ale ja som to nikdy nemeral, mne to povedal kamarát, že si pustil moju Spotify a že mu tam ukázalo, že 8 hodín hudby a že fakt, to je naozaj, že šialené. No. A aká byla otázka? Ten posun v té hudbě, jestli to vnímáš za těch jako 15 let, jasně, jsme si říkali nějakou tu křivku nahoru dolů, ale jestli ty sám vnímáš nějaký zlom třeba právě po nějakém albu, že si říkal, jo, tak teďka to byla prostě bomba úplně wow. To si hovorím po každom albume. a drží to asi tak týždeň, alebo vždycky, keď píšem pesničku, akože vždycky prosto, to je také, že wow, tak toto bude brutálne. On si to nahrám na telefón a na druhý deň ako si to pustí, že no, ako v pohode. Potom ako príde to úplne dno, že ty tak idem začať niečo nové a potom to nahráš a nejako to dopadne väčšinou. Ale vnímam to opäť rôzne. Ten pohľad bol na to taký, že mal som obdobia, kedy som chcel svoj prvý album prosto vymazať zo streamov a povedal som si, že, ako, že toto je, že je to niečo, za čo sa hanbím. A taký akože štádium, do ktorého som sa dostal a na ktoré som asi najviac hrdý, je... A zase je to možno iba nejaký aktuálny pohľad, ale momentálne sa na to snažím pozerať ako na také schody. Že ja som to hovoril aj na tom koncerte v Bratislave, že takto teraz naozaj cítim, že každá tá jedna nahrávka z tých 7 albumov a pomedzi to akože desiatok singlov je nejaký schodík malý, niekedy sa aj vrátiš, niekedy prosto zídeš z tej hlavnej cesty a snažím sa pozerať na ten môj prvý album ako na niečo, čo tam je, bez čoho by nemohol prísť ten druhý a zase naopak ten druhý niečo, bez čoho by som sa nevydal na tú púť do Kompostely a neprišiel by ten tretí a tak ďalej a vlastne asi takto, že sú to schody. Čiže momentálne som tak akože v období, že som 5 rokov nevydal kompletný album, píšem skôr ako pesničky a vydávam ich po samom, ale myslím si, že už sa to blíži, no, že teraz je taká doba, že tá hudba sa až tak schýľuje k takému kontentu na sociálnych sieťach, že ako je to relatívne rýchlo a ja sa toho hrozne bojím a mám predtým veľký rešpekt vydávať niečo, čo je
čo je prosto rýchle a konzumné. Nie som tá generácia, čiže skôr presne nad všetkým overthinkujem a rozmýšľam a nechcem pustiť do sveta niečo, za čím si nestojíme, akože muzikánsky. Čiže som v tom taký akože opatrný, ale zároveň mám momentálne nahromadeného toľko materiálu, ako som asi nikdy nemal. Čiže už len to pomaly vypúšťať do sveta. Plný šuplík. To se těšíme. Já se mluvám, že zase skáču do řeči, ale mě ještě napadlo právě, tak jak jsi říkal, že nechceš jako něco rychle vypustit. Ono strašně dlouho se říkalo vždycky, ten, kdo prošel Superstar, takže jsou rychlokvašky. A ty jsi něco zmiňoval s tou nálepkou, tak pociťoval jsi tu nálepku na sobě? Pociťoval som to, že kebyže som to neustál tým smerom, že vďaka tej mojej rodine a tak toto, s čím sme začali tento rozhovor, tak by to k tomu veľmi rýchlo mohlo sklznúť. Pamätám si nahrávanie môjho prvého singlu Nezvestná, kedy skončila súťaž a proste my sme prišli do štúdia a producent mi povedal, že musíme niečo nahrať. A že čo vedieť? Akože ja mám hotové pesničky, ale proste čo ideme nahrať? Že niečo. Toto mi povedal. A to mi tak akože ostalo v hlave. A to považujem presne za taký red flag, že kde sa to ako mohlo niekam dostať. Nahrali sme niečo. Bol to prvý single a vlastne ja som tú hudbu vždycky mal strašne moc rád na to, aby som to ako bral takto. Ono, možno veľa vecí by bolo jednoduchších, keby som to nehal presne na ľuďoch, ktorí skôr riešia ten rozum ako to srdce. To bolo už v tých začiatkoch, ale vo výsledku, či by ma to tak bavilo aj teraz, to je otázka, to neviem, lebo ono, keď človek robí niečo, čo ho baví, tak je vždycky veľmi ťažké to vybalansovať, aby si stále mal ten zápal a jednak aby si z toho nevyhorel. Takže je ako super. V tomto napríklad by som presne dal za príklad ten Coldplay, že oni urobia ten album pre tie štadióny, pre tie masy, hej, že z ktorého každý single pomaly hra v rádiu, že dosiahnu ten úplný strop, čo sa dá a potom robia taký ten krok naspäť a vydajú si proste ghost stories pre svojich fanúšikov, kde sú prosto balady a nejaké veci, jak sa chlapci nahrávali proste doma v štúdiu. Čiže to sa mi páči. A to je presne taký aj pre mňa dobrá inšpirácia, príklad, že držať si taký balans, že urobiť áno aj pesničku, ktorá prosto je viac ako pre masy, ale potom zase urobiť niečo, čo ti dá takéto umelecké, hodnotné, lebo však to nás na tom všetkých baví. Tak Máťo, dobíjí tě stále hudba a naopak měl jsi někdy pocit, že potřebuješ pauzu od hudby a nebo toho veřejného tlaku? Začnem teda s tým horším. Nech to máme potom krajšie na konci. Mal som pocit akože viackrát, že potrebujem pauzu a iba raz v živote to bolo také, že naozaj že intenzívne, že naozaj že silné, že som si povedal, že potrebujem naozaj pauzu. Tie menšie pauzy si dávkujem v rámci toho, že prosto bývam na dedine a snažím sa chodiť do mesta iba keď potrebujem niečo vybaviť. To je také, že každodenný pokoj. Niekde na Instagrame mi dakedy cez COVID vyskočila taká vec, že každý človek by mal minimálne 20 minút pozerať len tak akože do blba na prírodu. Že je to strašne akože zdravé a potrebné. Skúsil. A potom tam bola akože že ďalšia stránka, že a každý človek, ktorý niečo tvorí a živí sa tým, že niečo tvorí, by mal minimálne hodinu pozerať takto akože len na prírodu, hej. A to je také, že sem tam na to myslím a snažím sa, no klamal by som, že dávam akože 20 minút, ale je super akože to len tak akože na chvíľu zastať a ono to ale těžké zároveň. Je to ťažké. Je to ťažké, lebo prosto náš mozog je dnes závislý na podnetoch, tu na stále potrebuješ niečo ako si zistiť chat GPT, hneď akože ti všetko ako stále podnety. A opäť akože myšlienka strašne pekná, na ktorú myslím často, že tie najlepšie veci akože vznikajú z nudy. Že keď unudíš svoj mozog, tak vtedy akože vzniká to artové a úplne, že totálne to viem podpísať, lebo keď sme robili ten muzikál v Amerike, tak my sme dosť často lietali tie long haul lety, tých 8-9 hodín do New Yorku. A to je niečo, že prosto fakt, ako sedíš v tom lietadle, nemáš tú Wi-Fi, akože hej, nie si na tom mobile, alebo nejde nikdy ten internet. A zrazu iba sedíš, kúkáš, vedľa teba niekto spí, takže nemôžeš ísť pomaly ani na záchod, lebo nechceš vyrušiť. A teraz akože už presne
ja som toľko vecí tam akože vymyslel a nahral a nápadov, akože ponahrával si, že ako to je, tak sa mi to ako podpísal, že naozaj keď si sadneš na ten zadok a dáš tomu rozumu chvíľu čas, tak on sa zblázni, aby vymyslel, aby sa zabavil, aby vymyslel niečo zaujímavé. Takže toto sa snažím praktizovať a dávam si takéto malé prestávky, aby naopak som mohol byť možno ako efektívnejší v tom písaní. Niekedy to funguje lepšie, niekedy horšie. A keď sa dostanem k tomu akože k tej najväčšej pauze, tak to bolo určite, keď som mal 19 rokov a bol som akože tak, že predtým, akože, alebo možno už aj v tom, neviem, v tom ako v štádiu toho vyhorenia, toho burnout, tak vtedy prišla teda tá prvá púť do mojej, do Santiago de Compostela. A také tie akože veci, že naopak, že čo mi robí radosť, či mi to robí radosť, tak to je každý deň, keď sa už dokopem do toho, že idem niečo robiť v rámci hudby, tak môj čas letí neskutočne rýchlo. To je, že ja si sadnem za tú gitaru, začnem niečo robiť a zrazu takto sa krútia tie hodinky a už mi iba píše moja pačka, že poď už spať, alebo čo, vieš, zrazu je večer. Takže v tomto akože to vnímam, že naozaj tá radosť v tom stále je. Akože veľmi ma to naplňa prosto a je to taká tá energia, ktorú neviem nahradiť ničím iným a zároveň na tom pódiu, keď som na tom koncerte, tak mám pocit, že vtedy to som že naozaj že úplne bez masky, sám sebou so všetkým a pokiaľ to tí ľudia berú, tak to mi robí ešte väčšiu radosť, že tam som naozaj, že 100% ja, bez čohokoľvek nerozmýšľam. Ale to je strašně hezký, že tak člověk může říct, víš, že spoustu lidí má práci, která je prostě prací já vím, a odjedou si jako svých třeba 8-12 hodin, někdo 16 a musí fungovat a pak seš právě tady ty a máš tu radost, víš, že ještě z toho, že můžeš vystoupit a můžeš jim to předat. Tu emoci je to strašně hezký. Súhlasím. Akože na druhej strane, aby som to teda až tak strašne ako neidealizoval, tak ten koncert je pre mňa asi tak 2% z tej práce. Hej, že, no jasne, že nám sa častokrát stáva, že, ako, že nás niekto zavolá, túto teta prosto z Chebu, hej, že príďte len na 2 pesničky, len na 2 songy, však to ani nie je len tak zahrať. Nie? A ako vlastne vôbec ako nie je jasný ten proces, hej, že keď ja ako, kým dám dokopy tých chlapcov, kým naložíme tú dodávku, kým prejdeme tých 1000 kilometrov na tú druhú stranu republiky, alebo 2 republik, lebo my pôsobíme aj v Čechách aj na Slovensku, tak vlastne ten koncert je na tom už za odmenu. Tie veci všetky fyzické predtým, alebo spôsobiť to, aby reálne niekto zdvihol ten telefón a objednal si ťa ako interpreta, alebo takto, tak to je vlastne to taká práca, o ktorej sa tu teraz nebavíme. No a jasně, a to je taková ta práce, kterou nikdo nevidí, víš, jakože ti posluchači nebo ti, co na tebe chodí kamkoliv, tak tohle to nevnímají, určitě se nedokážu představit, jak dlouho trvá, než něco třeba vůbec vyjde ven, kolik zatím je úsilí, kolik zatím je práce, telefonů, hodin a všeho. Zároveň pak, když za nima jedeš, tak taky trávíš spoustu času na cestách, víš co, takže je to náročné, ano. Samozřejmě to má vždycky 2 strany, ale je strašně asi hezké, že stále v tom můžeš najít ten balans a vidíš v tom tu radost, že víš, že s tou cestou to je spojený, takže nakonec, byť tam třeba jedeš na ty 2 písničky, tak jim to tam dáš. Moja sestra je lekárka na onkológii, takže ja si vždy poviem, že je to skvelá práca prosto. Je to skvelá práca, väčšinou pritom nikto nezomrie, prosto sú to pozitívne emócie väčšinou, prosto mám pocit, že to má zmysel a som za ňu vďačný, takže tak. Mě teďka ještě jsem si vlastně vzpomněl, když jsi říkal Československo, že přijíždíte, ty máš vlastně kluky, kteří jsou z Česka, že jo, v kapele. Áno, jak sa to stalo? Oni sú momentálne, a to bož, akože to hovorím v dnešnej dobe, oni sú jediní 2 občania Českej republiky, ktorí majú strašnú túžbu presťahovať sa na Slovensko. Strašne sa na tom vždycky smejem, lebo všetci Slováci idú prosto smer Praha, Brno, Olomouc, Ostrava, proste všetci idú. Tak Praha je v podstate hlavné mesto Slovenska. Na počet obyvateľov, neviem, s kým som sa to teraz bavil, je tuším, že 3. alebo 4. najväčšie mesto Slovenska Praha. Akože Bratislava, Košice, Praha, až potom je tuším Prešov. Nechcem tárať 3. alebo 4. Akože zaujímavé no, veľmi. Ale tak stačí sa prejsť po Václaváku, hej, no. Takže toľko k tomu. Je to zaujímavé, ja som českú kapelu mal vždycky. Už len preto, že sme hrali vždycky tak skoro 50/50 Slovensko-Česko a
A je to tak. Mne sa to páči. Tak je Je to super, to kamoštvo. spojení. Ne, Hej. tak je to fajn. Je to super. Pojďme se teď vrhnout na tu tvoji cestu do Santiago de Compostela. Jo, já jsem si nevšimla teďka. Áno, takže je to tu, no. Je to súčasť mňa. Tahle ta cesta ovlivnila nějak tvoji hudbu nebo tvůj životní postoj? Vieš čo, v prvom rade je to niečo, o čom strašne rád rozprávam, takže kľudne to zrýchlite teraz, ne? Takže hrozne veľa mám preto strašne ako pozitívne emócie. Kľudne, keby ste mi teraz povedali, že dotočíme tento podcast, tak si dám baťoch na seba a idem 2 mesiace pešo. Je to prosto... Pre mňa to bola záchrana nejakej situácie, ako sme sa bavili o tom vyhorení, že mal som obdobie, kedy sme s mojou kapelou hrali 30 koncertov za mesiac a ja som sa už dostával do takého štádia, že presne už som bol tam v tom, kde nechceš byť, že už som sa začínal trochu nemať rád a do toho nejaké zdravotné veci, do toho nejaká proste, som sa rozišiel so svojou frajerkou a všetko sa to akože nejak tak prosto rútilo a ako relatívne mladý človek začneš mať hrozne ako temné myšlienky častokrát a ja neviem, odkiaľ to prišlo, ale som za to hrozný rád, že mi niekto, viem, kto mi to povedal, ale proste to je ďalší dlhý príbeh. Dostala sa mi do života teda informácia o tejto púti do Compostely a ja som sa na ňu relatívne rýchlo vydal. Before it was cool, akože vtedy to ešte nebolo také, že tam prosto chodili ľudia akože až tak často. Nebolo to také hypnuté, tie ubytovne neboli akože tak blízko seba ako dnes, ale zároveň to považujem za jedno z najdôležitejších rozhodnutí v mojom živote vtedy. To bolo tuším 2014, 15, dačo také, mal som 19 rokov. Takže odvtedy som veľmi vďačný tomuto kúsku zeme za to, že prosto príjma ľudí, ktorí chcú byť mesiac sami so sebou a len tak kráčať. A už som veľa ľudí na to nalanáril, už som o tom nahral aj viac podcastov. Kľudne akože prosto si to môžete niekde pustiť, aby sme to teda nerobili z tohto podcastu. Rozobral som to naozaj do detailu a ak má niekto takže možnosť... Takže dáme druhý díl podcastu. Môžeme, akože tie veci sa menia. Ja som tu pôjď odtedy absolvoval už 4-krát. 3, no v podstate 3,5, tak, lebo tento rok som šiel s mojím ocinom a išli sme akože takú najstaršiu cestu cez hory a oni sú rôzne alternatívy tej cesty a no a už proste by som šiel znova. A připravoval ses nějak na tu svoji pouť, nebo si opravdu zbalil baťůžek a tada? Môj detko ma na to pripravil, lebo my sme takedy chodili, ja som statier teda z Liptovského Mikuláša a môj starý otec každý voľný víkend, ešte predtým ako sme teda začali po víkendoch hrať koncerty, tak ma ťahal po kopcoch a reálne sme prešli akože väčšinu tatranských končiarov a štítov. Takže ja som také akože niečo mal odchodené, ale na druhej strane som totálne drevo, hej, že som prosto ten týpek, ktorý bol na telesnej vždycky v bráne, alebo som bol chorý, alebo dačo. Čiže nie som veľmi športový typ, ale príroda a chodiť ma bavilo vždycky veľmi. Takže toto bol taký ako dobrý prienik toho a zároveň je to ako dobrodružstvo, prosto si niekde s batohom. Já tě strašně obdivuji, já mám totiž kamarádku tady právě od nás a ona se taky ze dne na den, jako věděla dopředu, že poletí, ale nebyly tam nějaké přípravy, taky si zbalila jako baťoch a tada a fakt to jako ušla a klobouk dolů za to. A my jsme se o tom letos právě bavili, že bychom taky možná hecli příští rok někdy, no, tak jakože no fakt vás obdivuju všechny, co jste šli tady tyhle ty tratě a ještě, že jsi šel třeba úplně sám, asi tu první? Ja som šiel 3-krát sám a 4. som zobral ocina, lebo to je taká vec vždycky, že čo hovorím na začiatku, že ono sú ľudia, ktorí proste tam idú v skupine priateľov a hurá akože party a to by som napríklad vôbec neodporúčal, lebo presne je to taký ako, na to sú ako iné výlety, prosto, hej, akože presne to treba ísť akože na partošku dať niekde inde, hej, do Budapešti, za lacným pivom, ale akože toto je také, že je to duchovná vec. Prosto ideš sám si zodpovedať na svoje otázky, zistíš, že máš ešte viacej otázok. A ako aj takéto rozhodnutie, keď som sa rozhodoval, že či tam zobrať môjho otca, tak som dlho premýšľal, že či áno, že či to zvládnem, či to ako je dobrý nápad, lebo naozaj už
na tej púti sa tá maska rozplynie, tam už ťa nebaví akože hrať formu, ako keď k tebe príde prosto niekto na neočakávanú návštevu, tak mu proste urobíš kávu a dáš mu najlepšie, čo doma nájdeš, tak toto ťa baví prvý deň, potom si už iba sám sebou, akože už je to také, že už ťa bolia nohy, už chceš ísť rýchlejšie, ten chce ísť pomalšie. No to je právě to, že si myslím, že se třeba jde ve dvojici, nebo v nějaké skupince, tak každý má třeba jináčí tempo. A zároveň vlastně každý den si možná někdo nastaví taky to své tempo, víš, že čím víc jdeš, tak si řekneš, tyjo, dneska jsem jako unavenější, dneska nám třeba nevím 10 kiláků jenom, nebo 12, presne, že jo. Presne. A někdo je schopný třeba dát 15 jako a víc, takže si myslím, že to je právě o tom, jako aby to možná člověk podnikl úplně sám, možná, že to je nejlepší na tom. Ako je to ten čas pre seba, ktorý v tej rýchlosti životov, ktoré žijeme, úplne nemáme. Však ono áno, to je vo výsledku, to isté sa dá robiť aj tu. Hej, ako ja úplne, že nemusí teraz človek na to, aby bol sám, odísť do severného Španielska a ísť tam proste pešo 30 km. To nemusí. Dá sa to robiť kdekoľvek. Ale toto je takéto, ako by som povedal, že 21. storočie riešenie situácie, kedy je to trošku aj cool, je to proste také, že si v tej komunite a to je to najdôležitejšie, podotýkam, že mnoho ľudí si myslí, že to bude nejaký ako kdejaký solo trip, to tiež vôbec nie, je to veľmi komunitná vec. To je ako Santiago je prosto, to bož keď sa človek vyberie tou francúzskou cestou, tou najznámejšou, tak ako sa vraví, že ty chceš ísť niekde sám, ale toto je presne taká tá púť, že nikdy tam nie si sám. Čiže je to taká krásna bublina ľudí, ktorí majú rovnaký cieľ a tí ľudia sú to, čo robia to čaro na tom, pretože každý je z nejakého iného backgroundu spoločenského, prosto kultúrneho, náboženského a ty si tam ako medzi nimi plávaš a je to vlastne veľmi obohacujúce. Co tě kromě hudby v životě baví a naplňuje? Jasně, asi cestování určitě, protože já jsem viděla na tom Instagramu, že stále cestuješ asi vždycky, když máš volno, tak zbalíš baťůžek a někam pryč. Je to taká asi, no, ako sa hovorí, že muzikanti niekedy berú drogy, tak toto je moja droga, no, cestovanie, určite. Keď sa dá spojiť s hudbou, tak je to úplne, že najlepšie. Ale snažím sa si to dávkovať tak akože za odmenu, prosto, že vždycky ako v tej mojej hlave je to tak, že áno, toto a potom za toto, alebo takto, že nie je také akože bezduché, ale cestovanie milujem, no, a zároveň si uvedomujem, že je to niečo, čo naša generácia má, že to tu nebolo vždycky, že proste si povieš, že ideš tam a na druhý deň si kúpiš letenku a ideš. A je to niečo, čo my máme, kto vie, či to budeme mať do budúcna, ale teraz to je a treba si to užívať určite. Je to tak, no. Já jsem zrovna nedávno právě přemýšlela nad tím, že když já jsem začínala lítat do Anglie, tak tenkrát teprve začínali počítače tady u nás, jako jsme měli doma. A nám jednou zrušili let a představa, že volám našim domů, ať mi koupí oni letenku. Tak myslím, že bych nezapít ten počítač v té době ještě. Že za mě se ta doba strašně jako taky vlastně posunula. Tak jak začínalo ICQ, pak najednou máš, jo, přesně, najednou máš v telefonu všechno ale vlastně mi to taky něco dalo, když nám zrušili let, tak jako já jsem naštěstí mohla zavolat tomu šéfovi, co nás měl v Anglii a ten by pro nás přijel, ale já jsem říkala, ne, já už chci domů po 2 měsících, já chci domů konečně. A zrovna tenkrát to už bylo snad po 3., co jsme byli v létě v Anglii a neřekla jsem ani našim, že přijedu. Mělo to být překvapení a my jsme přelítávali vlastně z malého letiště jako z Newquay do Londýna, z Londýna buď na Česko nebo na Polsko. No a oni nám zrušili hned ten první ranní let. A teď jsme tak seděli a teď všichni moji kamarádi kouří, tak všichni šli ven, že jo? A já, super. Tak jsem si tak vytáhla tu sneakersku. Jsem si tak do ní kousla a říkám, tak co budeme dělat? No vlastně jako, no ještě jsem ani nevolala, představa, že jim volám, tenkrát stala snad minuta taky 60-70 korun. Stejně jsem věděla, že mi nepomůžou, že to jako neobjednají. Ale naštěstí jako za náma pak doběhla nějaká paní letuška, že nebo nějaká paní, co nás tam měla na starost, že pro nás přijede autobus a že nás zavezou do Londýna a mě tenkrát vlastně zavřeli gate těsně před nosem, že jsem nestihla ani to druhé letadlo. Takže nás sice převezli, že jsme fakt cestovali asi, já nevím, 6 hodin nebo kolik do toho Londýna. No ale nakonec během té cesty jsme ty letenky koupili nám kamarádi, co ještě zůstávali tenkrát na té farmě, tam, kde jsme pracovali. A tak jako volali, hele, koupili jsme vám, protože jsme pro ně řešili, že autobusy a tam první autobus je pro jednoho člověka za 3 týdny a já. Super, tak tím ne. Takže letenky jsme začali řešit, jo, letenky jsou, tak začali kupovat letenky a navolali 3 lidi a letadlo bylo plně obsazeno, takže volali, že
první letadlo, co je v 6 ráno následující den, že už je teda plné a říkám, kdo tam je, ty 3 lidi. Samozřejmě jsem tam nebyla, takže já jsem letěla ještě tím dalším ve 2 odpoledne. To bylo za trest. Jako, ale na druhou stranu jsem si říkala, že mi to dalo tolik, jako nepanikařit a říct si, jo, prostě tak ten jeden den tady nějak vydržím s těma kamarádama, dopravím se domů. A vlastně jsem byla strašně hrdá, že jsem tím našim nevolala, že opravdu jsem se dostala až domů. V Česku nás vyzvedl známej, ten nás hodil jako na vlakové nádraží a ještě vlastně přes celou Českou republiku se dostat zpátky tady domů. No, pamatuju, jako dneska, když jsem odemkla ty dveře doma, mamka, Ježíš, a to ani nevíš, jak jsem tady cestovala. To je šialené, že to znie ako z iného sveta a pritom to je, že pár rokov dozadu, že ako na moje 13. narodeniny ja som bol, že v Paríži u nášho známeho na mesiac sa učiť francúzštinu a teda na moje narodky alebo deň po mojich narodinách si pamätám, skrachovala Skyrope Airlines, čo je naša slovenská akože aerolinka, čo bola. A ja som mal nimi letieť 1. septembra domov. A proste ostal som v tom Paríži presne takto isto, volal som si s našimi cez Skype, proste, že úplne, že strese všetci a presne sa stalo to, že naši vtedy, my sme mali, že prvý počítač, oni kúpili, neviem ani akože, či to s niekým na telefóne, kúpili letenku cez Ryanair do Prahy z Paríža a to bolo ešte také, že ja som mal 29 august narodeniny a Ryanair povoloval od 14 rokov, aby niekto letel sám. Čiže ja som na prvý deň svojich 14 letel proste sám Ryanairom a to bolo úplne najlepšie, lebo došiel som z toho Paríža do Prahy a pamätám si úplne, ako sme sa prvýkrát šli prejsť v tých 14 akože po Václaváku. Presne mám takú spomienku, že Slovenka mi predala zmrzlinu a hovorím si, že do tohto mesta sa musím ešte vrátiť. A ďalší krát, keď som sa tam vrátil, tak to bol Casting Superstar. Opravdu, to úplne, že takúto ako spomienku mám, že tieto veci prosto dnes už nerieši, že ako mne sa úplne bežne stane, že ja prosto hrám v piatok koncert a vo štvrtok večer som ešte v Španielsku na večeri, ako úplne, že v pohode a reálne, keď napríklad si to potom ako kalkulujeme s chalanmi, že si vždycky robíme nejaký cesťák, tak ako oni idú z Nymburka a ja idem prosto niekde zo Španielska a mám menší cesťak, jak oni. Vieš, že prosto, že letenka akože stojí menej, jak proste ich nejaká nafta na dávke. Ako, je to dnes také celé ako zaujímavé v tomto. Niekedy na hlavu, no. Ale já si hlavně myslím, že ta generace dnešní si to neumí jako vůbec představit, víš, protože dneska fakt jako, no, tak to odletělo, tak si to naklikáš a letíš hned dalším letadlem třeba, nebo jináčí společnosti, ale my kdysi, no, bylo to presne, jiné. Alebo toto, čo hovoríš, vieš, že dneska ti meška lietadlo a moji kamoši teraz boli tiež na nejakom výlete a boli takí, že že ešte 3 hodiny a máme refund, vieš, že nám zaplatia proste na vašku. No. Takže ako už proste tie uhly pohľadu sa ale já jsem právě i to zmiňovala v nějakém taky asi podcastu, jsem říkala, že na ta doba jako taky byla k něčemu, jestli pamatuju, jak mi psali dopisy, jako spoustu kamarádů mi tam psalo dopisy a vlastně to bylo takové jiné, víš, dneska každý čeká na ten telefon, jako hned to zkoukneš, takhle ti to fakt přišlo jako nějaký krásný dlouhý dopis a dopisy jsou krásné, bylo to takový, že dneska mám pocit, že ty děti už to jako fakt nezažijou tohle, no, jako to jiné, prostě zažijú iné veci. Přesně tak, je to tak. Ktoré sme my nezažili. No. Prosto. Tak aspoň na co vzpomínat. No to, takže jako. A to tě taky posouvá tady tyhle ty zkušenosti. Ty máš vlastně koľko rokov? Já mám jsem uslávil 25 minulý týden. OK, lebo ja napríklad by som pri tebe vôbec nevedel, akože povedať, že koľko máš rokov. Dobre, tak som rád, že som sa obýdal. Ty jsi před 2 týdny měl koncert v Bratislavě, 30 roků, 30 songů. To nebylo náhodou vtedy, keď si oslavoval ty narozeniny? Já jsem potom o 4 dny později narozeniny, takže to byl takový přelom. Tak jak na to vzpomínáš a jaké máš z toho pocity? Spomínam na to ako na môj prvý vypredaný oficiálny koncert za moju kariéru, lebo ja som z nejakého dôvodu som bol vždycky ako taký strachopud robiť tieto koncerty na lístky, lebo mne sa akože pár razy stalo a to je presne tým, že nad všetkým veľa rozmýšľam, že sme hrali na nejakej dedine a v nejakom kultúrnom dome a proste neprišlo toľko ľudí, koľko som chcel. Ja som bol z toho strašne smutný. A to sa mi stalo, dajme tomu, 10 rokov dozadu. Že fakt to bolo takéto obdobie prosto po Superstar a tak. A odvtedy som mal v sebe taký nejaký blok, že prosto nechcem robiť koncerty na lístky. A toto bolo taký akože po dlhej dobe koncert, že môj pre ľudí, ktorí akože prosto počúvajú moju hudbu a nebola to súčasť žiadneho festivalu, ani žiadnych slávností, ani ničoho takého akože treťou stranou organizovaného. Prosto bol to náš koncert, ktorý sme vypredali a pre mňa to bola taká akože úplne taká ako nová
sila, že wow, že však prečo vlastne som to doteraz nerobil, že ono to ide, tí ľudia prosto chcú prísť na ten koncert a veľmi som sa z toho tešil. Boli ste tam, čiže ako ja som si užíval každú minútu. Riadne sme to prehnali, hrali sme hrozne dlho, podľa mňa. Bolo to super. Tak to nikto mi to nepovedal, vyslovene, nikto mi to nepovedal, ale ja som ako si vymyslel tú dramaturgiu, že 30 rokov, 30 songov a až keď teda sme dohrali 20. pesničku a bolo 10 hodín a hovorím si, že ešte 10, čo je vlastne 10 je akože väčšinou plnohodnotný koncert hoci kde v rámci hociakého festivalu. Tak si že že trošku som to prehnal. Ale ako ľudia, ktorí naozaj podľa mňa sú pri mne od začiatku, tak asi to bolo pre nich výnimočné, lebo naozaj som si dal záležať na tom, aby sme zahrali skladby, ktoré sa normálne nehrajú a vytiahli sme nejaké staré albumovky, prosto 15 rokov staré. A bolo to zaujímavé. A zároveň som aj moc rád za to, že ste tam boli vy, lebo vy ste práve ako tí ľudia, ktorí do toho sveta tej mojej hudby prišli teraz nedávno a videl som, že si to užívate a to mi na tej druhej strane toho celého robilo takú obrovskú radosť, že fajn, lebo však podľa mňa ste veľa z tých vecí ani nepoznali, lebo to sa nehralo v rádiu a tak ďalej. Takže je to no super, ako som na to veľmi vďačný som za takúto formu oslavy svojej 30-ky a asi by to asi by to nemohlo ani lepšie dopadnout. Mně se to strašně líbilo, že to bylo právě v takovém jako komornějším duchu, že to bylo uděláno takhle, že to vlastně mohlo asi oslavit s těma nejbližšíma lidma, to bylo strašně super. My se teda přiznáme, my jsme přišli asi úplně poslední. My jsme dojezdili tak z Česka, že jsme se šli rychle ubytovat a my jsme opravdu přišli poslední a říkám, tak nevadí, tak budeme se tady stopnout někam dozadu, říkám, dáme drink a prostě budeme si tam tancovat a teď nějaká paní na nás, ne, vepředu jsou ještě místa a my vepředu. A vždy jsme byli úplně místa úplně vepředu, jakože úplně vepředu. A že pod reprákom. Jo, a takový to kamarádka na mě, my máme VIPčka. A já říkám, ne, prostě jsme tady tak přišli. Tak jsme se tomu jako smáli, ale ještě si mi připomněl právě, že vlastně 30 let, jako 30 songů, a ty si tam i vzpomínal tu svoji tvorbu celkově a teď jsme se tak podívali na sebe s tou jednou kamarádkou, která tam s náma byla a říká, v 15 letech já jsem dělal úplně jiný věci, on tady už vydával takový věci. Víš, jakože je strašně hezký si fakt říct, že ty si do toho vlastně opravdu skočil a děláš tu svoji práci takovou jako dlouhou dobu a pořád jako tam nacházíš to, co tě baví, víš, že to jako furt ještě máš jako potenciál posouvat, to je strašně fajn, je to strašně hezký, protože takhle, já to asi úplně nemůžu srovnat, ale já jsem ve své práci taky už vlastně letos bude to 18. rok. A 18 let už téměř jako trénuji děti. Tak to ještě dlhší jako já. No, ale víš, jakože taky byly ty období, kdy jsem si říkala, ne kvůli dětem, nebo kvůli sobě možná, že jsem si řekla, já jsem tady přišla učit děti, ale dostala jsem na starosti spoustu akcí, řeším pro ten dům dětí, kde pracuju. A říkala jsem si, teď kokos, já jim nedávám to, co bych si přála, já nemám čas na tu přípravu, kterou mi chci dávat, protože musím to věnovat tady, protože pořádáme tady tu velkou akci, tady tu velkou akci a tady tu. Víš, že jsem si říkala někdy, jako, že člověk jako taky jako hodně přemýšlel nad tím, jestli má nebo nemá a pak taky v hlavě mi hrálo, nebo hraje mi to do dneška, že už jsi stará, to aby tancovala prostě. Jako, já hlavně vím, že někdy ta práce tady v tomhle toho bude jako pro mě určitě skončí. To jsi si naozaj povedala? Určitě. Protože já trénuji hip-hop, ale úplně si nedokážu představit, že tam můžu vždycky jako skákat, víš, jakože za chvilku tak, za pár let. Rozumím, ale to je podle mě něco také, že já přesně jako si, podle mě to musí být aj v tom tanci, že já si to vím představit, že si v mojom obore si predstavím toho starého týpka na tú rozbitú gitaru, jak si ju prosto chytí pri tom krbe a naleje si tu whisky a prosto zahrá si sám pre seba a tečú mu pomaly slzy a otáča sa za tým životom, ako úplne to vidím a viem si presne predstaviť aj v tom tanečnom, že to je niečo, čo to je niečo, čo nemôžeš tak ako zobrať a zahodiť. Nejde jako... určitě a provází tě to tím životem. Zároveň taky poznáš spoustu lidí, protože taky furt cestuješ po celém Česku, že soutěžím všemu. A taky jsem se vlastně tomu musela jako tak nějak jako svým způsobem odezdala jsem tomu kus života a vím o tom, protože moje práce je každé odpoledne, kompletně všechny víkendy, protože jsme na soutěži s těma dětma. Ale na druhou stranu je strašně krásný pozorovat to, že já vlastně už za sebou mám trenéry všechny, které jsem si odchovala sama, víš, jakože už teďka trénují vlastně pode mnou lidi, kteří prošli mnou, což je jako, je to masakr a pak za tebou přijde někdo třeba, kdo už vozí špunta a podobně, víš, takže to je takový jako, wow, no je to strašně fajn a tak, takže jako chápu, že někdy má ten člověk takovou tou stopku, že si říká,
Ale mám jim ještě co předat, jako mám, že člověk si někdy hledá trošku. Takže taky to bylo, neříkám, že to nebyl bol, by to bylo jako asi ve mně, ale nikdy ne asi kvůli těm dětem, protože ty mám strašně ráda se za nima vracím. Vždycky. Je to taký kolobeh energie, no, že prostě tak, ty niečo odovzdáš, oni ti to vrátia nejak inak. Jasne, určite. V tomto napríklad ten COVID bol neskutočne akože narúšač toho, že vlastne, jak sa iba sa akože jedným smerom tá energia odšadia, ale vlastne sa ti to nevracalo, hej. Hrali sme tie koncerty proste do tých iPadov a neviem čo a proste ľudia tam boli, ale nemohli či zatlieskať, nemohli sa z toho tešiť a to presne bol taký ako dobrý test toho, že niektoré veci sa proste nedajú odfotiť na iPhone ani na ten najnovší, hej, proste, že ich nedokážeš preniesť a za to som hrozne vďačný, teda, že naozaj ešte sú na svete veci, ktoré nás donútia zdvihnúť zadok a prosto ísť za niečím, čo nám dá nejakú naozajstnú hodnotu, ktorá sa nedá nejak prosto ofejkovať, no, zatiaľ. Je to tak, no. Na čem aktuálně pracuješ a na co se můžou tvoji fanoušci těšit? Jestli něco je. Aktuálne som u vás v obývačke a pracujem na tomto rozhovore a veľmi mám z neho radosť. Teším sa, že sa to takto rozprávame. A asi si sa pýtal na hudbu. Taky. Lebo aj štúdio som si teraz zatepľoval polystyrénom, peťkou. takže tak. A povedlo sa? Áno, je to vybavené. Je to vybavené. Lebo u nás v Tatrách býva zima, takže tam to ako prosto treba mať odizolované. A čo sa týka hudby, tak ako som hovoril, mám množstvo vecí, ktoré sú že toľko to od toho, aby som ich mohol pustiť do sveta. Akurát ja mám takú akože dosť blbú vlastnosť, že niekedy dokončím niečo na 95% a potom chýba toľko to a toto by som mohol trošku začať. Takže mám teraz ako naozaj mnoho vecí, ktoré sú že takto pred koncom a tak ako zvažujem, že čo z toho pustím teraz asi najskôr do sveta. Mal som dosť veľký teda v hlave ten milník, ten koncert, že som rád, že to tak ako minulý týždeň prebehlo, tá moja 30-ka a že to dopadlo fajn a teraz chcel by som ešte tento rok stihnúť nejaký release, dúfam, že sa mi to podarí. Ale už na tom akože tak strašne nelpím a nepušujem to, lebo minulý rok som si vyskúšal teda, že každý mesiac a pol som vydával skladbu, čo bol teda strašný maratón. Ale akože vyskúšal som si to, chcel som to dať, že jeden rok takto intenzívne vydávanie a teraz mám taký akože pokojnejší rok. Čiže určite nejaké EPčko alebo nejaký album by bolo z čoho a aj nehovorím, že na tom nepracujem, ale žiadne dátumy si už nechcem dávať ani nič, proste deadliny. Keď to príde, tak to vydám a pustím to vonku do sveta. Takže tak. Máš ještě nějakou vizi, kam by se rád posunul v té hudbě? A nejenom v hudbě, myslím i v tom třeba svém světě, že tak, jak jsme se bavili právě o těch koncertech, že bych třeba chtěl dělat nějaký obrovský koncert. Já vím, že si říkal, že to nemáš rád na ty lístky, ale něco v tom smyslu. Nějaká taková vize, co by si spřál, třeba splnit si? No, nemám asi nejaké také, že konkrétne miesto, že ako keď si tu na, akože tu som veľa českých interpretov, má teraz také populárne, že urobím tú arénu. Akože, ja som chtěla říct, že rozmal takový nešvar, mám pocit. Áno, hej, mnoho ľudí to tak teraz má. A napríklad toto, že vôbec, ja mám z toho až jemne taký akože stres, že ako robiť niečo tak strašne veľké, lebo podľa mňa tam to už je, ako, nevrajím, že to tak je, ale tam už ako je to pre mňa naozaj, že ja mám rád také ako presne intimnejšie veci. Ja mám rád tú hudbu, keď je tak akože bližšie. Nehovorím, že sa to niekedy nestane, alebo že by som to niekedy tak nechcel, ale momentálne si prosto užívam tie menšie veci, byť bližšie tým ľuďom, hrať menšie veci. Ako napríklad aj keď sme hrali na tej ulici, tak každý, keď ide hrať na ulicu, tak začína tým, že chce hrať v Prahe a v Miláne a v Ríme a v Berlíne a potom napríklad ja som tiež takto, že chodil tie veľké mestá a počasie som si práve našiel najväčšiu vášeň na tých medzizastávkach, na tých akože mestečkách, kde je do 100 000 ľudí a nikdy tam nebol nikto hrať na ulici a proste ako
to ma baví, proste také, že menšie veci a aj ten koncert môj sme nemali proste na žiadnom takom akože vyhypenom mieste a páči sa mi byť tak akože bližšie k tým ľuďom, čiže tohto by som chcel robiť viac a nejako akože pravidelne, stále čo zlepšovať, proste stále čo, kam sa posúvať, ale zase na druhej strane mám aj také ciele akože v rámci mojej akože rodiny, že chcel by som proste už ako mať rodinu a nie len akože všetko prosto investovať do tej hudby, čo je taký asi najväčší rozdiel možno, kebyže ste spýtali pred 15 rokmi. Takže asi tak len to, čo sa stalo tento rok s vami, prosto takých ľudí ako vy stále akože mať vo svojom živote viac, ktorí prídu na koncert a povedia si, že niečo pekné som si odtiaľ to odniesol. To by som chcel. To akože by ma asi bavilo a dúfam, že sa to bude diať a keď sa to bude diať, tak budem moc rád. Takže, to je krásný. Takže tak. Tak, my jsme se dostali na závěr našeho podcastu a ještě bych se chtěl zeptat, co by si vzkázal jak svým fanouškům nebo milovníkům hudby. Čo by som im odkázal? Tak akože väčšinou mám nejaké či už akože hlbšie alebo menej hlbšie veci, ktoré im odkazujem formou môjho Instagramu denne. Či už je to menšia alebo väčšia blbosť, ak viete. Ale neviem teraz také, akože čo by som im odkázal. Strašné blbosti mi napadajú. Proste blbosti. Asi len to, že prosto nech si užívajú ten moment, ktorý je tu teraz a keď pri tom bude nejaká pekná hudba, tak nech je to prosto, nech im to robí radosť. Ale nemám rád takýto úplne, že neviem to tak dať zo seba. A ja si myslím, že to bolo krásny. Povedali sme všetko medzi, no všetko nie, ale povedali sme veľa, niečo sme aj povedali slovami, niečo aj medzi riadkami, takže nejak by som to nefilozofoval asi tak. Svetový mier. Přesně tak. My ti moc děkujeme, že jsi přijal naši pozvánku být naším hostem podcastu. Slyšíš mě? Určitě nás sledujte na našich sociálních sítích, všechny máte dole v popisku, jako je YouTube, Spotify, Apple Podcast a další. Budeme se na vás těšit příště u dalšího dílu. Slyšíš mě? Slyšíš mě. Ahoj. Čaute. Tada.